Hou, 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 dámy a páni, monštra, monštrojdi, nazdarec, bazarec, a vítajte v další epizodě jako jinak Bladborníku. Dámy a páni, v minulé epizodě jsme rozmrdali tuto nějakou vikárku Emeliu, či jak sa volala, úplně jsme ju zničili a v této epizodě, vel, v této epizodě presne nevím úplně kam ďalej, ale máme ještě minimálně dvě cesty, které by sme mohli tak nějak popozerať. Inak tu by mal byť ešte, ja som pozeral jedno také lore video a tu by mal byť niekde že vraj nejaký lístok, ktorý si môžeme prečítať. Jo, tu je. Jo, tu máte niečo ohľadne následovníka rituálu krvi Master Lorenzovi. Aha, jasné, dobre, keď si to prečítajte, ja sa v tom vôbec nevyznám, musím povedať, že ja sa v tom vôbec nevyznám, jaké ten príbeh, hej, ja to nebudem nejak extra ani čítať ani na tých zbrojách a na takýchto veciach, pretože vec je, že tak či tak z toho nič rozumné zo mňa nevyžíde, na to sú múdrejšie hlavy, aby príbeh rozbrali Bloodborne, čiže keď tak potom na konci možno ten príbeh, jak som ho ja pochopil, poviem a po prípade možno si pozrieme nejaké lore video na to od Vatyho a keď tak potom možno treba to vysvetlím, alebo to, čo sa ideš, že ja som úplne zabudol na týchto píčusov tu kurňa, keď tak uvidíme, no potom, jo, on sem nejde, že jo, lebo to je boss miestnosť v podstate. Ketrek? Jak som ho zabil do zeme, paráda. Ježiš, ojojojojoj, tvoj kolega sa tu kde zobral? S tým som nepočítal, ten dostane tiež. Zaklincovaný do zeme obidvaja. Dobre, dámy a páni, teraz v podstate, jak to ja vidím, máme dve možnosti. Buď ísť na túto stranu, alebo ísť na túto stranu. Ja by som povedal, že idem na túto stranu, pretože toto vyzeralo taká menšia oblasť. Alebo minimálne možno, že tam nebude ani žiadna oblasť a tam na tej druhej strane to vyzeralo ako väčšia oblasť, takže predpokladám, že to bude hlavná cesta. No, takže ideme to najprv pozrieť sem. Tuto mali takú peknú záhradku, tu sme zobrali nejaké vecičky a viem, že tuto bol nejaký tuleň alebo tunel, ktorý nakoniec bude určite len malá jaskinka, úplne zbytočne som sa naposledy tu otočil, ale tak uvidíme, uvidíme, jednoznačne, OK, možno to bude troška väčšia jaskinka. OK, možno to bude ešte kurva väčšia jaskinka. OK, možno to bude aktuálne prechod do ešte nejakej väčšej miesta, do ešte nejakého väčšieho miesta. Fuck. OK, tak teraz som si celkom istý, že toto je buď hlavná cesta, alebo nejaká opcionálna oblasť s nejakým bossom. No to je paráda, no to je paráda. No dobre, je to tu veľké. A to znamená, že nás tu určite čaká nejaká príjemná trapička. Videl som tam čokla, takže na čokla si zoberieme asi túto mečando. Čo to tam? Čo to kurva je? Čo to kurva je? Neviem, ale to vidím prvýkrát toto, hello, čo si zač? Ajajajajajajajaj, neviem, ale je to pekne nasrané a rýchle. A ešte po nás strieľajú aj mesty kekety. To nám chýbalo ku šťastiu, že máme tu nejakých strelcov a máme tu... Ježiš, ojojojojoj! OK, OK, toto je hodne zlé, toto je hodne zlé! Máme ten čokele zlý! Ten mi tu bráni! Ten čokel tu robí problémy. Ta píča tam ani nie, ale ten čokel. Jedna, druhá, tretia, štvrtá. Get wrecked. 1400. Ty pičo, 1400 som toho dostal. OK, takže vyzerá to tak, že v tejto oblasti sa budú zháňať nejaký, alebo budú sa tu nachádzať nejaký čokloidi. Vyjebaní čokloidi, tak neznášam tých čoklov hlavne. Oni sú nie tak nebezpeční sami o sebe, že jo, keď idú jeden alebo dvaja, ale keď potom máte ešte nepriateľov, ktorí medzičasom na vás útočia popri tom ešte, a potom sú tí čokli veľký problém, okej, viete prečo, a neviem aj prečo som si dal vlastne kladivo. Ja na tých čoklov dosť napíču, jožiš, tam máme nejakých strelcov zasraných, okej. Oni sú tam traja! Oni sú tam štyria! To si ale zo mňa robíte piču, ne? A ešte uberajú jak také hovada. Ty vole! Kam som to zas dobehol? Do jakej oblasti pre boha? Traja strelci, hej, to je úplne nefér. Jeden, druhý, tretí. Oni nemajú veľa života. Ale akože keď takýto traja pičusy po vás začnú strieľať a ešte vám začnú uberať také strašné mordy, ak vám títo uberajú, tak to je akože troška o... Ty vole, ďalší! Kde? Odkiaľ? Koľko ich tu je? Jo, toto bude taká oblasť, že?
To bude taká oblast plné zaslaných čoklou a strelcov. Jo, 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 to je jasné, to je totálně vyjebanost táto oblast, hej. Tam je další! Kurva, on se schovává mezi hrobmi, hajzel, špinavý. Dobré, takže týchto jsme dali a možno, že se už konečně můžeme vrátit tuto zpět a totálně to tu vylútovat bez toho, aby nás nějaký retardi obstrelovali, hej. Doufám, že za touto oblastí je aspoň nějaký, já nevím, doufám, že tam je aspoň nějaká lampa, protože ty vole, na budouce, hej, keď náhodou tuto oblast, že prejdeme, tak ji budem určitě celou potom šprintovat, protože toto ne, hej, já nemám takéto věci rád. Aj v Dark Souls 3 bylo něco podobné. Tam tiež boli lukostrelci alebo kušiníci a potom tam boli čokly, hej. No tuto zatiaľ vidím len jedného čokla, takže možno tu až tých čok... Piče! No nič, musíme zabiť tohoto strelca skorej ako... Tam tá vec na nás nabehne. Čokel! OK, padám odtiaľ to. Skúsim si jedného z nich dať soličko. Tu je čokel? Dobre, poď sem, bro. It's a prank! Jo, tak som ho prankol vynikajúco, tohoto čokla. Pretože tam nás začal vylezať zase tá beštia červená. Jo, tam je, tam pobehuje. No, kruci. No, dobre. Aj, červená. No, červená, ona není moc červená, je černá, je to Niger. Teda, sorry, no racist. Aspoň trocha. Poď sem, hovada, poď sem. Tu som. Ona není zase tak nebezpečná, vyzerá to tak. Druhá. Tretia, štvrtá. OK, to je pohoda. To kladivo ju rozhadzuje. Dobre, je dole. Ale idú z nej krásne duše, hej. Idú z nej krásne duše, to je jedna vec, čo sa tu fakt oplatí. Že z tejto beštie čiernej idú krásne duše, takže to je paráda. Jo, a veľa guliek. Počka, tam som videl čokola, sa mi zdalo, za tým stromom. Jo, tam je čokel. Jedna, druhá. Tu je niekde čokel. Kde je ten skurvený čokel? Ne, ale potrebujeme sa na ňoho zamerať. Kde je ten hovado? Kde si ty hovado? Tam si! Ale čo tam máš epileptický záchvat, ty kekete? Jedna, druhá, tu máš epileptický záchvat. A môžeš záchvatovať na druhom svete, ty hovado. OK, dobre, čokel je dole, teraz opatrne, pretože ešte stále nevieš, či tu nebude nejaký ďalší skurvý syn. Ou, pravda, že hneď ako ho spomíname. Hneď a... Dvaja! Jedna, druhá. Že jeho kolega tu nebude, alebo nemá ma na dostrel. Vyzerá to tak, že má ma na dostrel, pravda, že? Všetci tu majú kurva na dostrel, tu sme jak na strelnici. Prdele, toto je doslova strelba na živý cieľ, hej. Tu majú z toho asi veľkú atrakciu, hajzli. OK, dobre, tento hajzlík dole. Ešte nejaký čoklík. Pravda, že? Zoberme Quicksilver bulete, vynikajúco. Jajaj, a kurva! Jeden čokel dole. Druhý čokel dole, vynikajúco. Dole, ale to sú nejakí divní čokly. To sú není klasický, ono vyzerá tak, že majú nejaké rohy v papuli. To sú nejakí zmutovaní čokly, to je ešte upgradeovanejšia versia než tí, čo boli v tom mieste, kde nás uniesli, hej. Najprv boli obyčajní čokly, tí boli úplne v prdeli. Potom tam boli tí upgradeovaní čokly a toto sú už čokly upgradeovaní na steroidoch a ešte aj s nejakou pičovinou medzi zubami, jo. To už je totálne upgradeovaná verzia toto. Do toho nás pravda, že obstreluje ešte ich páničkovia a do toho nás pravda, že ešte buzeruje tuto nejaká čúza, čo tu vylieza spod zeme. No nič, aspoň máme blačardy. Tuto som niečo videl, sa mi zdalo, alebo sa mi to len zdalo. Nezdalo, oh yes, čo tu máme. Twin blačardy, vynikajúco. Myslím, že potrebujem ešte jeden, aby som si dal kladivko ešte na jeden úroveň vyššie. Hej, ty vole, ale toto kladivo je fakt best. Akože to je brutálna zbraň, hovorím, toto je zatiaľ moja najobľúbenejšia zbraň. Akože sekírka sa môže ísť schovať oproti Kirkhammeru. Kirkhammer, best zbraň. Fucking bullshit. Počkaj, skúsime jej dať Visceral. Ja neviem, či je to dobrý nápad. Skôr si myslím, že nie. Ja si predstavím, že to nabijem život. Skôr si myslím, že je to veľmi napiču nápad. Skúšaj jej dať Visceral. A, podarilo sa. Oh yes. Get wrecked. Hej, ona je docela... ju rozhadzuje aj normálne útoky, to je hodne dobré.
Zdechni! Zdechni! Ti říká, zdechni! Ona se tam zasekla, mě se fakt nechcelo k něj přibližovat. OK, parádička, takže dámy a páni, to máme 13 000 duší, vynikajúco. Jole, tu se ty duše fakt sbírají, hej. Hello, kam jsem se tu zase dostal? Brý večír, Hemvik Charnel Lane. Hemvická Charnelová lajna. Jo, tu si dávali lajny všetci. Preto jsou z toho tak v piči, preto tu potom snajpia náhodných okolo idúcich chodcov. Nasraní snajpery. Yes. No OK, tu máme svetílko, krásné, parádne, vynikajúce. Čo máme tuto? To vyzeralo jak taká lampa, že se tu s někým bude moc porozprávať. Vyzerá tak, že se rozhodně nekoná. Dobre, takže tu máme svetílko, to má hneď ubezpečuje o tom, že teraz som úplne v bezpečí a vlastne ma nič nezabije najbližších asi tak 30 sekund, vynikajúco. Hneď ale ako sa vzdialím od tohto svetielka, tak dostanem tak strašne na píču, že sa z toho poseriem. Ty vole, neviem, či by sme... Čo to tam je? Hej, tak sú retardované. Že tam dancujú. Hej, ty vole, oni sú fakt nafetované, oni tu fakt jebali tie lajny do seba. Inak si to neviem predstaviť, že by boli takto nafetované. Čiže na to tie sú úplne nasračky, hej. Aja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 j
OK, dobré, happy, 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 Blood Vialka, určitě ta zašikne, protože si mi právě ubrala život nějaký Sevilla 1. Teraz velmi opatrně, protože vidím tu jednu, čo je tu totálně na sračky, vidím tu druhou, čo je totálně na sračky, oni jsou tu všetci totálně na sračky. To je nějaká drogová vesnička, dámy a páni, toto je Valtrová vesnička určitě. Všetci jsou tu úplně na sračičky. Všetci si tu fetli a teraz nevedia, čo so sebou. Hej, zbadá ma tam tá? Hej, keby ma zbadalo, to by bolo super. Zbadaj ma! Pičo, zbadaj ma, tu som! Super, zbadala si ma, tu som, hej. Hello! Tak si retard. Nech sa mi zbadala ta druhá. Jedna, druhá. Dobre, chvála Bohu, idú krásne na dve rany, takže to není problém. Jojojojojojoj, ale ty si ma zbadala, čo cica? Hej, ty si nejaká krutá dneska, čo to tam robíš s tým kosákom? Si myslíš, že som nejaké to obilie? Si myslíš, že som nejaká pšenica, alebo čo, že ma tu budeš kosiť, ty píča? Žiadna pšenica, si nevidela sídlo pšenicu, asi by si ma vynechal ten fet, kurňa. Čo máme tu? Zober to. Bloodshot ej... Ojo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 j
Zamerajú, ty idiotská hra, hej, do prdele. Hej, okay, dáme si jedno toto a fuck off. Nič nebude. Nič nebude, kurňa fix, nikoho tu je už pálí do prdele, naposled. Naposled ti říkám. Dobre, takže čo teraz ďalej? No dobre, takže toto to budeme vyriešené teraz opatrne, pretože neviem, odkiaľ tu vyleze ďalšie čúza, čo ma tu bude chce opáliť moje prdelné chlpy. Hello? Hello? Už trpazlíci idú. Nech ja vyzerám v tom plaši troška jak trpazlík. Taký trpazlík smrti, ale. Počka, táto lampička znamená, že niekto tu bude, ne? Na rozprávanie. OK, skúsim to ešte raz. OK, díky za príjemný pokec, aj na budúce. What the fuck? Madman's Knowledge. Tuto máme ďalšiu nejakú jaskinku mu střediskovú. Čo to do píče bolo? Neviem a popravde nechcem to vedieť. Ale ja mám docela dosť duší, hej, ja tu docela riskujem, ale na druhú stranu tí nepriateľe sú zatiaľ tuto v pohode, že to nie je až taký problém, že jo, pretože že je to OK, idú dole docela rýchlo, takže o tie duše sa až tak nebojím. Mal by som to snad dávať, hej, to... Ja musím... Ó, Twin Blatchardy, dámy a páni, môžeme... No, dobre, tak idem preč. Nejdem preč, ja som to vykosil. Hej, ja teraz môžem ísť s tými Twin Blatchardami a s tými duš... Čo je toto, kurva? No nič, ale ja môžem ísť s tými Blatchardami a s tými dušami do Hunter's Dreamu dať si dva levely a ešte si vylepšiť teraz kladivko na plus 6, čo by bolo ultimátne. Ale mne sa to nechce celé prebiehať, takže ideme ďalej. Ideme ďalej, uvidíme, jak to dopadne, hej.
Podľa mňa to dopadne tak, že chcípne a budem pičovať ako choromŕtva vrana, pretože o všetky tie duše príde. Zas táto chujovina. Ty vole, hej, tu som. Počka, hodíme do nej kameň. Hej, hodíme do nej kameň a to by ju malo prilákať. Že mne sa za ňou nechce ísť. Ja nemám kameň nabindovaný. Are you fucking kidding me? Kde mám kameň? Nával kameň, hovado. Kameň? Ne, to nie je kameň. Kurňa, kde máte kamene? Kurňa, tu sú peble. Ojojoj, ojojoj. Ale toto vôbec nie je dobré. Poď ten čokel. Jeden na druhá, dobre, čokel je dole. To vyzerá, že tak máme nejakú osádečku. Jo, tam máme ešte osádečku, tam máme nejakú cicendu. Tu máme cicendu, hej, chytaj ka... To nebol kameň, to som zapol lampáž a to nebolo na pláne. Ale ja robím vždycky také pičoviny, čo ani nechcem robiť. Jedna, druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiesta, siedma. Pičo, ja som ju skoro na celé kombo toho meča rozmrdal. To bolo tesne. Ono, popravde, táto kundolína je o mnoho jednoduchšia, o mnoho zabiteľnejšia práve tým mečom. Pretože ono, každý ten swing toho meču ju rozhadzuje. A to je hodne dobré. Chytaj kameň, hovado. Piči, ona na mne jebe. Ono ma úplne ignoruje. Mrdám na to. Nechce sa mi do tejto érie ísť, pretože to vyzerá na čistú trapu, to vyzerá na nejakú arénu toto. Tamto ma pozoruje, hej. Hej, cítim sa zneužitý, cítim sa pozorovaný. Stará babka na mňa čumí a chce moje kozy, hej. Tá babka chce moje kozy. Tá babka ma chce sexuálne zneužiť. A teraz po mne háže molotiaky, pretože ja nechcem dať kozy. Oh, fuck. Tu máš kameň, hovado! Poď sem. Poď blíž, poď sem. Ešte kúsok. Dobráci, what? To nebolo pekné od teba, ale vôbec toto. Zdechni do rána. OK, paráda. Vôbec to nebolo pekné, hej, tak to po mne. Tak to má tu spáliť. Moje rytné chlpy. Ujojojojoj, dobre, chápem. Nepribližovať sa k zasranému stromečku. Je to tvoj stromeček, chápem. Ježiš, čo to máš, paprči, aké kladivisko? Čo, metli už došli? Zobrali ste kladivá, hovada? Ohoho, také kladivo, čo tiebe s tým by ma pekne zavalila do zeme. Ale moje je stále lepšie, hej. Čumíš na toto? Toto je kladivo, chápeš? Toto je kladivo, čihaj na to. Značkové kladivo, značky Frankenstein rozklepe ťa do zeme na zajtra ráno. Do obeda. Podľa toho, jak sa mu bude chcieť stať. OK, dobre. Ďalšia chcípla babka. Normálne sa cítim, jak totálny keked. Ja tu vlastne likvidujem dôchodcov, hej. Ja tu normálne likvidujem dôchodcov. Hej, ale na druhú stranu dôchodcov, ktorí sú kurva svižní, majú obrovské kladivá a hádžu po vás molotiaky. Jebať dôchodcov, rozjebeme ich. No okej, káde dále, dámy a páni, teraz? Hello? Anybody? Ojojojojojo, ty tu čo robíš, hej? Ty si rozhodený dôchodca. Ty sem nepatríš, hej, som si celkom istý, že ty... Piča sem nepatríš, takže ty tu určite zneužívaš tých dôchodcov, že? Že? Ty si šmelinár, voláky. Tu využívaš chudákov dôchodcov. Ja viem. Get wrecked. Už si dosť neužíval. Inak všimáte si, že vždy, keď tomuto typkovi dám vyserál, tak mu vlastne urvem gule? Všimli ste si to? Vždycky mu strčí tú ruku úplne do nohavíc a urve mu gule? A on ide, tento išiel na dve rany, takže najprv mu urvala pravú gulu a potom mu urvala ľavú gulu. Nepríjemné. Okej, let's go. Čo to? Au, kurva! Zasaraný dôchod. Hej, už som hovoril, že dôchodcov treba likvidovať. Fakt, že áno, hej. Minimálne týchto tu. Budem tam musieť prebehnúť. Dúfam, že tu nie je nič, čo by ma bolo... Jedna, druhá. Niečo tam počujem. Čo to bolo? Keby tu niekto bol, ja som sa toho bál, že tu niečo bude, že s tou dôchodkyňou, s tými molotiakmi, že tu nejaký parchant bude, ktorý mi bude brániť v tom, aby som ju rozjebal. Ale vyzerá to tak, že v pohodičke, sme ju dali dole. Keď toto je jediná cesta, idem sa pozrieť ešte sem. Jo, podo mnou nič, parádička. Flaštiček máme ešte docela dosť, tu máme nejakú bránku. Ale tu asi neotvorím, že nope, z druhej strany, že vraj sa otvára, alebo nejakým device-om, alebo niečo. Je tam nejaký device, jo, tam je páka.
OK, takže toto budeme muset nějak obíjet a předpokládám, že to obídeme právě tady to. Tady to. Čo to do píče bylo? Já jsem vás počul, hajzli. Já vím, že jste tu někde chrapůni. Je! Ho, Merry Christmas! Au! Také to zasrané trapy si nechaj pre svojho deda, kurňa. Prdele, ale hej, docela ubrala, hej. Čo tá ma normálne zjebala o pol života. Keď teraz opatrne, dúfam, že tu nie je nejaká druhá. Ha, žiadna trapa pre Frankyho, vynikajúco. Opatrne dále. Á, hyperaktívne vránky tu máme. Viděli jste to tam? Viděli jste to? Ta byla ta píča, čo vycházela zo zeme a v sekundě, jak jsem se došel, tak prostě si to napochodovala z útěsu. Pozerá, že čo se tam děje, ona... si to proto, že tuto stála a pri tom strome a zjebala se z útěsu. Ej, na čo se já vůbec snažím, hej, keď budem čakat dost dlho, tak ty nepriatelé se odjebu sami, to není problém. Aj, hyperaktívne vrany, a ich tu troška viacej som očakával. Ale do prdele, zdechni tu vrana zasraná. Vidíš, zdechni, paráda, dobre. Oh, fucking bullshit, no dobre, takže čo si tu strážili vrany? Piča jedna zasraná, zdechni. Umáš, no. Search body, ne, útoč na telo, search body, jasné, pebbles, super. A tak nejaké sme použili, tak prečo nie? No dobre, čo je toto? Device is not currently operable. To je skratečka! Dámy a páni, to je ta skratečka do této jaskyně pod nami. To znamená, že teraz jsme si otvorili skratečku a to v prekladě znamená, že teraz ideme. OK, dobré, chápem, shut the fuck up. Chápem, že sa so mnou nechceš rozprávať. No ti má vôbec nie pekné. Dobre, takže máme 22 000 duší skoro. Takže ideme pekne krásne, hell, ideme domov, ideme homes, dámy a páni, pretože toto je už docela dosť duší a vážne to nechcem stratiť, hlavne teraz, keď sme si otvorili skratečku. Takže jo, ideme si dať nejaký ten levlík, ideme si dať nejaký tento. A vylepšíme skladívko. Kladivečko nám ide na plus... Kolkátku? Plus 6. Číhajte na ten damage. Oh my god. Ona to odomklo ešte tretí slot. Máme tu nejaký zaujímavý damáž. 96. No tento 96-kový. Takže to ešte dá damage hore. Ty vole, viete čo s tým kladivom teraz budem robiť? Viete, čo s tým kladivom budem teraz robiť, ani ja neviem, čo s tým budem robiť, ale bude to nepriateľov boleť. Hodne ich to bude boleť, ja ty myslím hodne. OK, Cica, čo ty? Čo potrebujem? Potrebujem, aby si mi dala nejaký ten level. Level up. Takže si dáme jedno do tohto a confirm. To znamená, že máme väčší život, máme väčšiu staminku, vynikajúco. Za všetko šikne. Díky moc. Ja rozmýšľam, dám si ešte level. Že mám docela dosť duší v konzerve a rozmýšľam, či si dám ešte level, alebo viete čo, ne, duše v konzerve sa nechávajú, hej. Duše v konzerve si necháme na horšie chvíle. Hemvik Charnel Lane, počkaj, to sa nám otvoril nový hrob, že, medzi týmito. OK, takže Hemvik Charnel Lane, ideme sem. Tuto máme, au, shit, kurňa, troška som si rozjebal koleno. Takže, ideme sem a pokračujeme v našej púti, a keď počkať, hej. Keď toto bola cesta dole, tak kde je tam cesta ďalej za tú bránu, pretože ja som tam nevidel. Ešte tam bola na boku taká menšia cestička, ale to neviem, či niekam vedie, alebo je to len nejaká výhliadková plocha. Uvidíme. No, takže sme tu. Teraz to asi len prebehnem, hej. Ja to asi len prebehnem k tomu výťahu, pretože ten by mal byť teraz dole. Že bez problémov vieme prebehnúť na druhú stranu, všetko tieto píče tu obísť. A zobrať víťa hore, že jo, pretože zbytočne ich tu zabíja, zbytočne sa s nimi mrdať, keď môžeme ísť do výropo, dámy! Aj na budúce, zbadáme sa! Ja bych sa usral. Čo to? Ježiš, táto vec tu doletela. Aj. Tak toto ne. Tá ma dobre vyžmýchala teraz. Zo života.
Hej, ona občas tě moje rany ale ignoruje. Tá mi práve teraz zožrala 3 flašky, hej. Dala mi sice nejaký stone, ale zožrala mi 3 flašky. Tak na to mrdám. Ježiš! Kurva, ty sa tu kde zobrala stará píča? Nech mňa háče v rany! Ja to jebem, hej! Zo všetkých strán nepriatelia zasraní. A ja neviem zamerať tú starú kundu. Poď sem, zdrži! OK, dobre, stará kunda dole, paráda. Žeš ešte tie vrany, hej. Toto je taký výťah, jak poďme jebať. Rovno medzi zasranú príšoru a zasrané nejaké tieto kundolíny. Ujajajajajajajaj, ukloníme sa. Vrany, poch, čo, zdrži, čo. Ja tie vrany musím dať dole, aby som... Are you fucking kidding me? Tie vrany majú seru, hej. Ja musím tie posrané vrany dať dole. Tam je ešte jedna, jo. V prípade, že by som sa sem potreboval vrátiť alebo utekať pred niečím, tak aby som tu mal voľné miesto, kde potom budem môcť bojovať. Nie, ale hneď takto dostal rek zo začiatku. A tu máme niečo, niečo na tu svieti. Ahahaha. Myslel sa to, že sa to predo mnou schová, ale nope. Ježiš, piču s cihličkou. OK, píča, poď sem. Poď sem, cihlička. Poď sem, cihlička. Mám ti troška vyseralík. Troška sa vyserem s tebou. Get wrecked! Ježišmaria, tam ide babka zase s ním! Ja sa nehrám. No to je tak nefér. Poď sem ty hovado, tlsté. Zasrané. Ideš po tom mostíku, alebo čo? No poď! Ešte kúsok, nech tá babička nás tam neotravuje. Super, vynikajúce, díky bro! Get wrecked! Ten by mal mať u seba flašky, ne? Ne, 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 flašky. Ó, jest, dva bladví, ale vynikajúce. Áááá! Jak ja tieto staré píče neznášam, hej. Doteraz to bolo v pohode, ale tí dôchodcovia majú začínajú srať. Vozíčkari a dôchodcovia. Najväčšia pliaga tejto hry. Kam to zase teraz idem? Hello? Wow! Čo ste to tu žrali, kone, alebo čo? Opa, kurva, trne. Čokel! Čokel dole! Vynikajúco. Jo, oh, what the fuck, babka sa tu kde zobrala? Ale toto majú sere, hej. Táto lokácia ma začína už úprimne srať, to je jedna trapa za druhou toto. Hej, táto celá lokácia je jedna obrovská pasca. Ja to mrdám, hej. Ja sa nehrám. Počkať, zapneme lampu? Mám zapnutú lampu, alebo mám zapnutú lampu? Jo, ja som ju mal zapnutú, aha, dobre. Takže, necháme zapnutú lampišku. Hej, nikdy nevíte, čo vás tu zaujímavé ešte môže čakať. Jo, tam je nejaký rebríčan dohore. Zaprej si to tu pozrieme, že či nás tu nečaká nejaké nepríjemné prekvapenie v podobe ďalšej pasce. Hello, anybody motherfucking home, bitches? Tam som dole? Jo, je dole. O, kruci. Tam máme tu veľkú suku. OK, kladivko bereme. To nebol dobrý nápad. Jo, vyzeralo tak, že tu budeme mať troška lepšiu bitku. Ty vole, prečo ju neviem furt zamerať tú kundo? Tú kundu. A čo ti jebe? Zameraj ju. Ona nevie sem prejsť, alebo čo? Tak ja jednu prijebem. Na, tu máš na raňajky, ty hovado. Tak vie sem prejsť, alebo nevie sem prejsť, tak je retardovaná, alebo je retardovaná? Nie, ona je fakt retardovaná. Ja ju neviem zamerať z nejakého dôvodu. Ja ju fakt neviem zamerať, to si robíte kozy. Toto bol najtrapnejší súboj na svete.
Ale dal som ju, hej, dal som ju a to je dôležité. Nezáleží na tom, ako dámy a páni. Hlavne, že ju rozjebete. OK, OK, hej, tu sa nehrá na žiadnu férovosť v tejto hre. Tu sa nehrá na žiadnu férovosť. Jedinú férovosť, na ktorú som sa schopný v tejto hre hrať, je férovosť, čo sa týka bossov a nezabíjať ich nejakými molotovmi a podobnými sračkami. OK, fire papery sa ešte keď tak rátajú, ale tie som zatiaľ tiež nepoužil. Ale proste jednoducho u takýchto nepriateľov, nope, I don't care, hej, proste jednoducho dostanú regda, to je celé. Hlavne tu píšu, som mu zabil asi tak 20 krát, takže... Neviem, či sú to aj kolegyne, alebo či vybeha stále nová. Škáď, opatrne. Bro, čo to tu máš? Čo to tu máš, dôchodca? Nasraný dôchodca, vozičkár. Ja som čuchal nejakú trapu vo vzduši. Ale na Frankyho sa len tak... ďalší gemstone. Na Frankyho sa len tak nepodarí. Madman's Knowledge, vynikajúco. Takže to by sme mali. No tým pádem tuto máme vyriešené asi a ideme na tú strechu tam, na ktorú sme tak vyjebali s tamtom číčou. Som rád, že na tej streche aktuálne nič nebolo, keby tam niečo bolo, tak asi ona vyjebe s nami strašne. OK, dobre. Tak. Chvíľa sekundu. Môj zasraný antivírus chcel robiť nejaký bordel v počítači, chcel niečo kontrolovať, tak som ho musel rýchlo vypnúť. Tam naskočila skurvená tabulka, žiadne také nebude, keď sa nahráva kurňa fix. Si nájde nejaký iný čas, keď budeš kontrolovať môj počítač. Tak je celý zajebaný pornom, takže čo tam ide nájdeš? Sáme vírusy. No dobre, takže teraz sme na nejaké streche. Tudy cesta, asi by sme mohli vypnúť lampičku, pretože zbytočne nám tu svíti. Tak. Čo to tam je pred nami, preboha? Wow, to vyzerá veľké. Stane sa, že sa tam pozrieme, pretože do väčšiny takýchto budov, ktoré vidíte takto na pozadí, také obrovské budovy sa v týchto hrách väčšinou pozriete, fakt že jo. Ťahá, menšie kladivo nemali do píči na maso, cica. Menšie nemali, jo, ne. Ok, come on, come here. Ja sa s tebou nebudem mlátiť. Taký kúsok popri na tej úzkej rímse. Že ja viem, o čo ti ide, ty ma tam chce zhodiť dole, hej, ale to sa nekoná na takejto rímsečke. Je vôbec podo mnou niečo? Jo, leda tak smrť. Smrť je podo mnou, to je úplne jasné. Dobrý večír. Anybody home? Anybody home? Home, bitches. Vyzerá tak, že táto je tu sama. Teraz je už sama mŕtva, čo to tam je vpredu? Ježišmarja, tam je ďalší cihličkový keke, čo? Jasné, cihličkára tam máme, hej, cihličkár, tu som. Poď sem, ocinko, poď gocinkovi. Jo, cihličkárik, poď, dostaneš vyseral. Pup! Jo, týmto sa strašne easy dáva ten vyseral, hej. Toto je podľa mňa na nich najlepšia strategia, proste týmto píču som dať vyseral. To je úplne easy, jak se vyňa. Hej, stará píča si ma všimla. Jedna, druhá, not anymore. Tam máme čokla vpredu, vidíte ho tam? Čoklík! Poď gocinkovi, krásna farma flašiek. Tu máš jednu, druhú, jaj, tu máme kosakoidnú. Zase tá kundolína, čo si myslí, že som nejaké obilíčko, alebo čo? Okej, sme to veľce rýchlo vysvetlili. No, teraz sa ešte chvíľku vrátim, pretože tu som videl nejaké predmety, ktorý som nezobral, pretože som sa maximálne snažil o to, aby ma tu nerozjebali po dvore. To je docela dobrá aktivita v takýchto hrách. No dobre, čo to tu máme? Šajte. Okej, nevidím tam žiadného nepriateľa nikde. Čokly! 2 milióny čoklov. Troch čoklov tam vidím, hej. Troch! Zaste tvoje moloťáky, zales. 3 milióny čoklov tam vidím, vynikajúco. Tak toto bola čistá špinavosť, hej! Toto bola čistá špinavosť! Ty vole, jak tu bola schovaná úplne tuto, úplne pichnutá tu bolo v rohu, takže sa tam ledva natlačila, hej! Čo ti to dáva? What the fuck? Okej, hej, počkaj, prečo z toho teče krv? Okej, ja do toho budem radšej sekať. Prečo som tu, keby sa z týchto milión mŕtvol chcela zdvihnúť nejaká vec, nepríjemnú a... Takže ideme tam dole, medzi tých čoklov, vynikajúco. Dúfam, že tam budú znova aj tí strelci, to bude úplne skvelé, hej, keď tam budú tí huntry. No dobre, to by sme mali.
Dúfam, že ďalšia oblasť plná čokolová, tých idiotov s tým... To je ten retard z toho začiatku! OK, tak na toho vyskúšame kladivo. Vtedy som kladivo nemal, ale teraz už kladivo mám. To je tá brána! Hej, to je tá brána, to je skratka! Oh yes, ahahaha, shortcut opened! Skratka otvorená, dámy a páni, jojo, tu máme priamu skratku k tomu výťahu a tým pádom k našej lampičke. Vynikajúco! No, ideme si dať súboj s týmto veľkým bastardom. Naposledy ma pekne rozbíjal, ale... Ale aj teraz ma pekne rozbíja, keby ste to chceli by the way vedieť. Do prdele, ten jeho zasraný útok, hej! Ale fucking bullshit, kurva! Ty vole! To je strašná piča, tento týpek. Are you fucking kidding me? Hej, ja proste... NE! On má na tie útoky delay jak svinia! Hej, on má na tie útoky také strašné delay, ja proste neviem rolnúť poriadne cez neho. Ešte sa z neho padajú aspoň 3 flašky, ale ja proste neviem cez neho rolnúť. Ja rolnem a on už potom vás zasiahne. A ešte máte útoky úplne brutálne okolo seba, čo ti to jebe? Čo ti to jebe na tú hlavu? Jednoznačne, dámy a páni, vidíte to tak, že ideme 37 minút, takže budem končiť epizódu. Díky moc za prezretie, otvorili sme si skrátku, čiže v ďalšej epizódke budeme asi pokračovať odtiaľto od niekiaľ. Mám 18 flašek, možno, že budem pokračovať hneď odtiaľto a nepôjdem k ohníčku. Jednoznačne, dúfam, že sa vám epizódka páčila. Ak áno, nezabudite tam prcnúť lajkátor, páči sa mi odber, čeknite Facebook a uvidíme sa pravda, že v ako inak v ďalšej epizóde Bloodborne. Majte sa.